Takže prišiel som sa pozrieť na kočovné stanovište, či náhodou sa nám nevyrojili včely. Keďže máme teraz maj, kvitne nám repka, včely sú v plnej sile, tak niektoré sklzávajú do rojovej nálady. Robil som do obedu ohradník na lesnom stanovišti. No a teraz, že idem domov sa najesť, idem pozrieť náhodou, či dačo nevyletelo. A pozerám, v kriakoch sedí roj. Akurát musel vyletieť, keď som prišiel, lebo ešte sadal. Tak som sa išiel prezliesť. No a keď som sa prezliekol, tak roj pekne sadol, veľký roj. Vyštíkal som si cestu, nosím v aute nožnice na konáre, takže vyštíkal som si cestu do kriakov. No a roj už je osadený, idem sa teraz domov najesť, nechám ich, nech sa zalietajú do toho úľa. No a potom ich postavím na stojan. Jak som to strepal celé, hej, to prvé strepanie do toho ulíka, ešte niektoré sa vracali hore, tak ešte som vlastne aj tie konáre, na ktoré sa dali, vyštíkal a každý jeden strepal do toho ulíka, takže pravdepodobne matka sedela na nejakom konári, no ale všetky konáre som strepal dole, postrihal, strepal a už vidno, že tie včely nelietajú hore na tie kriaky, ale už sa dajú dnúkať do ulíka. Takže prvý môj roj, ktorý strepávam v živote.